Nezachystali ste mu vodu? Ja nezachystám, nech nás zapíte inak. Vodu! Ahojte, ja som stále Kevin, je tu dneska so mnou Bohda a Sima a budeme hrať Čo ti Jenga. Easy. Pokús sa spraviť stojku na hlave a vydržať v nej 10 sekúnd. Vypí pol deca k sojovej omáčky. Kto nemá rád sojovú omáčku? Bohda, sojová omáčka. Ty tak nadávaš na to jedlo, sorry, budem zákerný. Cheers. Priznám, že tá voda potom, neviem, či nie je nechutné, že ak tá sojová omáčka, akože fakt úplnú slanosť cítim na zuboch, aj mi z toho nepríjemne. A to som si myslela, že mám rád to sojovú. Úplne zle to podľa mňa ide. Zjedla hladku. Keby sa musíš s niekým zo svojich protihráčov vyspať, kto by to bola prečo? Zjedla hladku znamená čo? Zjedla hladku znamená to, že sme zobrali niektoré lahodky z lahodok, ktoré jedol Dušan a jeho hosť. Uh-huh. A keď to niekomu dáš, on si vylosuje jednu z tých lahodok, ktoré akože padli v tej šovke. To úplne si mi vrátila. Majonéza so sojovou omáčkou. Frapečko? Jak ryba. V pohode. Fakt, jak nejaká ryba to chutí. Nie je to také zle. Sme si vystredali všetky farby, yes. Úplne. No, okej. Okay. Si si istá? Fyzika mi nikdy nešla. Rozbiť dve vajíčka iba použitím svoje hlavy. Kevin, prepáč. Dve vajce. Čakala som, že to tak jemne krekne, že iba tak do toho ťukňa umiem. A ja som myslel, že to bude tvrdšie, vieš, ale to podsielkový chov, to je tým, to je. Tak tesne. Ale dobre, ide to. Však ale budem gentleman, že vyberám tie horšie. Sprav bottle flip, máš na to 30 sekúnd, ak sa ti nepodarí spraviť ani jeden, ješ kobylky s mliekom. Nastajluj si emolfinu, však to už mám, ne? A namiesto tužidla použij majonézu. Dáme emolfinu a dáme Sime emolfinu. Taká som prekvapená. Hej, však keď si ma už stylovala, vieš, keď si ma už stylovala. Môžeš to precítiť. Chuj, to je strašný kentus. Mala by si to ako správne emo precítiť. Takto? Tak to budem celé natočenie, hej? Dobre, super. Aha. Žltá. S jedným z protihráčov si daj pretlačanie rukou, ak prehráš, ješ čili papričku. Vyber si z troch vajíčok, ktoré zješ. Jedno uvarané na tvrdo, zvyšné sú surové. Takže iba na tvrdo vajíčko? Bohužiaľ si budeš musieť vybrať z troch vajíček. Surových. Nice. Úplne ti kokos. S prehľadom úplne, že? Žltá. Zjedz čili papričku. A to je všetko. Ale no, tak buď čili papričku, alebo wasabi. Wasabi. Nechaj to kýknúť. Fakt. Ja si sem fakt, počkajte, ja si fakt nechám liekovú vzťah, lebo... OK, už to prešlo. Tak to som dosť prepálil. Zjedz lahvodku. Vymieň si kus oblečenia s protihráčom po tvojej pravici a noste ho do konca hry. Zjedz lahvodku a... Tak, prepáč, musím ti urobiť zle. Že už nebudem robiť zle, takže vlastne budem ti robiť zle. Ale nie to je chyba, vieš, snažil sa. Yes. Rozlepujem to a vidím, že lentilky a ja, že som zahojená. A potom, že v sardinkové šťave z chili. Mám tak prázdne ústa. Čím ďalej, tým je to horšie. Cítim to, zalahlo mi to na žalúdku. Žltám. Tu máš vyššie jedno, alebo tu.
Zahraj si limbo so svojimi protihráčmi. Ak ťa niekto porazí, piješ rybí olej. Pokús sa vypiť pol litra koli bez grknutia. Za každý grk pred dopitím koli zješ jednu kobylku. Dobre. Tak pokús sa vypiť pol litra koli bez grknutia. Ona je trošku taká pomstichtivá, ináč ako... Ne, vážne? Nešimol som si, vôbec som si nešimol. Cheers. What? Ja goji. A kedy si môžem grknúť? Nebudem. Ne, nebudem. Modrá. Prichytil si svojich rodičov, alebo oni teba pri sexe, povedz nám celý príbeh. Do ďalšej úlohy môžeš iba šepkať. A naozaj sex? Naozaj sex, áno. To je easy. Mňa nikdy neprichytili pri sexe. Nie. Moja mama bola diskrétna. A ja som neprichytil tiež pri sexe, iba som raz otvoril nesprávne dvere do spálne a mamin frajer tam bol celý holý. Tak som zatvoril a odišiel. A červená je podľa mňa lepšia, lebo ja ju vlastne nebudem mať a je ich tam najviac. Easy. Tvoji súperi ti musia oholiť časť tvojho tela. Ale prosím, nie je veľa. Chce si aj ty oholiť trošku? Že vystredáme sa? Nie, v pohode. Ja iba vidím také malé chlopky. Jo. No, kam to mám? Vytrol si mi vlast, to som cítila, ale to je v pohode. Tuto. Taký pásik. Ježiš, ja som mantavá extrémne. Ok. Čaňa teraz tá kola tak natiahla tiež. Na tvor oči, tvoj protihráč ťa nakrmi troma rôznymi potravinami. Ak niektorú neohľadneš, musíš zješť čili papričku. Urob najškarečiu grimasu, ako vieš, odfoď sa a postni to na Instagram. Si aktívna na Instagrame? Som. Koľko máš followerov? 40. Ok, 40. Tak ideš jesť. Jo, dobre. Kebyže to vidíš, že 10 tisíc ľudí. Čo, to nemôžem ani povedať, koľko mám. To je ten pes cukrík. Áno. Teba moja ruka. Divné. Okay. OK, tak ťa neviem, mám otvoriť ešte nie. Ústa? Ústa. No. Áno. Dávam ti to do úst. Počkaj ešte. Ok. Už tam máš asi dosť. Niečo citrónové. Je to ako keby že citrónový cukrík, taký, taký mazlavý. Je to kandizovaná pomarančová kôra? Tiež by bol z toho nepríjemne, kebyže neviem čo, pridávam do úst. Kiwi? Alebo jackfruit? Neviem. List sa použil na zakrytie intimných party Adama a Evy Rai. Figa. Áno! Ale aj tak to je za dve činy. To je ona. Preto som to povedal. A to mlieko je dosť dobré. To by ti bolo ešte teplejšie. Netušila, že to až tak zachraňuje. To mlieko je fajné, ale to čili papička, ne? Modrú. Žolík. Co to... Kokože. Normálne má akože, že ne? To bude čili papička, som sa rozjela. Rozhonila. Na akom najčudnejšom mieste si dal kako? Prezradil si nejaké tajomstvo aj napriek tomu, že si ho mal držať v tajnosti. Čo to bolo? Žiadne návody, kľudne vyber aj jedno, aj druhé, ale dobre. Jedno, aj druhé. Na akom najčudnejšom mieste si dal kako? Čo sa týchto potrieb týka toaletných, tak ja som na to extrémne náročná, čiže nemyslím si, že to bolo, akože najčudnejšie miesto by bolo asi, že nejaké tie festivalové tojtojky. To je za mňa extrémny humus, asi tam, ak si dobre spomínam, ale možno, že ani nie, akože nie je to niečo, čo by som si uchovala úplne v pamäti. What? Fakt? Yes. Hello? OK. Zase žltané. Nechaj sa potetovať nechaj si potetovať svoj biceps fixkou, zjedz lahvodku. Takže lahvodka. Nevadí. Sardinky v mlieku. Nasýtené masné kyseliny. Dobre. To máš skoré ako sardinkovú pomazánku. Akým typom ľudí som tu? Jedna nemá rád mlieko, druhá rada pije surové vajíčka a sardinky s mliekom. Modrá. Prečo? Vymeň si ponožky s človekom po tvojej pravici, vymeň si tričko s človekom po tvojej ľavici a majte to tak do konca hry. Choďte si to povymeniť. No. Fashion killa, už iba tie tenisky. Nie, to tam nejde dať. Tak.
Ináč... Akože... Nie, nechcem, prosím. Všetky sú úplne nepríjemné. Pani, pani. Ticho buď. Dobre, nebudem zákerný. Modré za koľko? Za jed. Nice. And the winner is... Zjedz lahôdku, namoč si vlasy, daj si na ne šampón, napeň ho, ale neoplachuj si vlasy a zostaň tak až do konca hry. Lahôdka? Ja už nechcem znovu lahôdku. Žolo. Nie. Hnusné, že? To je to, čo som myslela ja. Ježiš, opäť what banani, the fuck? Banani. Ty kokos. Odfoci svoje holé nohy a hoď ich na Eagle Story s popisom moje nohy a nechaj ich tam do konca hry. Rozprávaj ruským prízvukom, až kým nedostaneš ďalšiu úlohu. A ty máš dosť followerov. Nemám. O nie. Tak to sa mi nechce, tak daj tie Eagle holé nohy. Môžem tam dať nejaký filter? Môžeš. Tadá. Do tretice. Môže sa Jolika aj naťahne. To som sa pýtala, nedostala som odpoveď. Ostrihni si kúsok zo svojich vlasov a nalep si ich ako svoje fúzy, alebo zjedz lahôdku. Asi akože samozrejme, že tam lahôdku, lebo máš fúzy. Však ale aj tuto môže mať fúzy, alebo tuto, alebo tuto. Fúzy sú tuto, tá tuto je, no, je brada, tak dlhšie okay? Bude mať fúzy. Káva s octom. Nenachystali ste mu vodu. Jo, nenachystali mi krás a pitie, inak. Vodu. To až také naprbratie. Nechaj to prejsť. Oho. Ty kokos. Po kavičke vodičku na osvieženie. Áno. Mík, čo? Ale som ešte úplne skoro, šťastná skoro. Otočila a úplne zrazu ma som videla, jej to proste páda. Na rameno. Ďakujem. Áno, gratulujem. Budem trendsetter pod mostom. Nice. Foodshop, ďakujem za nové tenisky. Budem najväčší trendsetter pod mostom La Franconi. Určite to rozumne využijem. A ďakujeme za Jengu. A komentujte a lajkujte a zdieľajte a sledujte nás na Instagrame.